kamoši, dnes nadviažeme na predošlé videa, kde sme si vysvetlili základnú štruktúru atómu a vysvetlili sme si aj izotopy, ktoré sa týkajú práve jadra atómu. V dnešnom videu sa naopak pozrieme na elektrónový obal a vysvetlíme si pojmy ako orbitál, elektrónová vrstva, valenčná vrstva a valenčné elektróny. A taktiež si vysvetlíme elektrónovú konfiguráciu. Budeme spomínať aj pojmy ako protón, neutrón, elektrón, náboj a ďalšie. Takže ak niečomu nerozumieš, odporúčam si pozrieť naše predošlé videá, tam to všetko nájdeš. Poďme teda na to. Elektrónový obal obsahuje elektróny, o ktorých už vieme, že majú záporný elektrický náboj, ich hmotnosť je v porovnaní s hmotnosťou protónu a neutrónu tak malá, že ju môžeme považovať za zanedbateľnú a počet elektrónov a protónov v atome je rovnaký. OK, to síce vieme, ale prečo? Lebo atom je elektricky neutrálny, čo znamená, že počet elektrónov v obale sa musí rovnať počtu protónov v jadre, aby sa nám vynulovali a výsledný náboj bol rovný nule. OK, trochu sme oprášili vedomosti z minula a teraz na niečo nové. Čo sme si teda ešte nepovedali? No napríklad to, že elektróny sa správajú podľa časticovo-vlnového dualizmu. OK, to znie celkom cool, ale čo to je? Jednoducho to, že elektrón má duálny charakter. Pre jasnejšie vysvetlenie ide o to, že elektrón sa v niektorých situáciách správa ako častica, inokedy zase ako vlna. Prečo? Jednoducho kvantová mechanika. Do detailov ale zachádzať nejdeme. Má to však rôzne následky, keď príde k elektrónom. Elektrón v atóme je v určitom energetickom stave, takže jeho energia môže nadobúdať len určité hodnoty. Môžeme to nazvať aj stupne, medzi ktorými nič nie je. Aby sa elektrón dostal do iného energetického stavu, alebo stupňa, musí nejakú energiu prijať alebo stratiť, teda vyžiariť. Keď energiu príjme, jeho energia sa posunie o stupeň vyššie. Naopak, keď energiu vyžiari, posunie sa o stupeň nižšie. Vidíte? Žiadny medzistupeň alebo polstupeň neexistuje. Energetický stav nemôže byť 2,5, buď je to 2 alebo 3, nič medzi. Zároveň nie je možné určiť presnú polohu elektrónu v elektrónovom obale, no vďaka kvantovej mechanike môžeme vypočítať pravdepodobnosť, s akou sa elektrón nachádza v určitej oblasti atómu. Táto poloha sa volá orbitál a teda orbitál je priestor v atome, v ktorom sa elektrón vyskytuje s najväčšou pravdepodobnosťou. Existujú rôzne typy orbitálov a môžeme ich rozlíšiť podľa ich tvaru a energie. Ako prvý si spomenieme tzv. S-orbitál. Volá sa aj guľový orbitál kvôli jeho tvaru. Tento orbitál obsahuje 2 elektróny a v porovnaní s ostatnými orbitálmi má najnižšiu energiu. Druhý v poradí je p-orbitál. Tento orbitál má tvar priestorovej osmičky. P-orbitály sa vždy vyskytujú v skupine po troch, z čoho každý z týchto troch p-orbitálov má inú orientáciu podľa osy x, y alebo z. Existujú teda 3 p-orbitály, ktoré sú vždy spolu. Orbitál px, orientovaný pozdĺž osy x, orbitál py, orientovaný pozdĺž osy y a orbitál pz, orientovaný pozdĺž osy z. A každý z týchto troch p-orbitálov obsahuje 2 elektróny, rovnako ako s-orbitál. V každej p-podvrstve, k podvrstvám sa síce dostaneme kúsok neskôr, ale v podstate ide o skupinu orbitálov toho istého typu, orientovaných podľa rôznych osí. Teda v každej p-podvrstve sú vždy 3 p-orbitály, px, py a pz. A keďže každý p-orbitál má 2 elektróny, p-podvrstva má dokopy 6 elektrónov. Dôležité je ešte spomenúť, že všetky p-orbitály majú rovnakú energiu. Následuje d-orbitál, ktorý má už komplikovanejší tvar. Opäť však nájdeme 2 elektróny v každom d-orbitále. A čo je veľmi dôležité si zapamätať, je práve číslo 5, ktoré predstavuje číslo rôznych d-orbitálov podľa priestorovej orientácie. V každej d-podvrstve bude teda 10 elektrónov, keďže máme 5 d-orbitálov, každý s 2 elektrónmi. Dáva zmysel, že? Posledný zo skupinky orbitálov je orbitál F. Prekvapivo, neprekvapivo, bude mať ešte komplikovanejší tvar. Čo však zostáva rovnaké je počet elektrónov v každom f orbitále, teda 2 elektróny.
Počet F orbitálov sa opäť zvyšuje a to na 7. Čo to pre nás znamená? Jednoducho, že v každej F podvrstve bude 14 elektrónov, pretože, jednoduchá matika, 7 orbitálov krát 2 elektróny je 14. Teraz sa poďme pozrieť, ako ten elektrónový obal vyzerá. Elektróny sú rozmiestnené vo vrstvách a podvrstvách. Prvá je vrstva K. Nachádza sa v nej jedna podvrstva, a to podvrstva S s jedným S orbitálom a s 2 elektrónmi. To sme si už povedali. Označujeme ju 1S, pretože ide o podvrstvu S na vrstve 1. Viem, že je to asi trochu chaotické, ale v ďalšej vrstve by to už malo byť jasnejšie. Ale v skratke, vrstva K má jednu podvrstvu S, ktorá má 1S orbitál s 2 elektrónmi. Druhá vrstva, tzv. Vrstva L, má jednu podvrstvu S s 2 elektrónmi, ktorú označujeme 2S, keďže ide o podvrstvu S na vrstve 2. Oproti vrstve K tu nastáva jemná zmena, a to taká, že sa pridáva jedna podvrstva P so 6 elektrónmi. Počkať, čo? Prečo so 6? Ako som povedala, každá P podvrstva má 3 P orbitály, takže dokopy môže mať až 6 elektrónov. P podvrstva sa teda rovná 3 P orbitály s 2 elektrónmi, takže 6 dokopy. Označujeme ju 2P, keďže podvrstva P sa nachádza na vrstve 2. Opäť, aby sme si to zhrnuli. Vrstva L má 2 podvrstvy. Podvrstvu S, ktorá má 1 S orbitál s 2 elektrónmi, a podvrstvu P, ktorá má 3 orbitály dokopy so 6 elektrónmi. Dokopy má teda druhá vrstva 8 elektrónov, 2 na orbitále S a 6 na 3 P orbitáloch. Ako sa hovorí, do tretí sa všetko dobré, a teda aj posledná vrstva, o ktorej si povieme, je tretia vrstva, čo samozrejme neznamená, že ich nie je viac. Tretia vrstva alebo aj vrstva M. No dobre, a čo sa v nej bude nachádzať? Začíname s klasikou. Podvrstva S s 2 elektrónmi, označujeme ju 3S. Opäť sa nám nabalí jedna podvrstva P so 6 elektrónmi, ktorú označujeme 3P. Aby to mohla byť vrstva M, bude potrebovať ešte jednu podvrstvu D s 10 elektrónmi. Ako sme si povedali, každá D podvrstva má 5D orbitálov, takže dokopy môže mať až 10 elektrónov. Označujeme ju 3D, keďže podvrstva D je na vrstve 3. Opäť, vrstva M má 3 podvrstvy. Podvrstvu S s jedným orbitálom S a 2 elektrónmi. Podvrstvu P s 3 P orbitálmi a 6 elektrónmi a podvrstvu D s 5 orbitálmi a 10 elektrónmi, lebo každý D orbitál má 2 elektróny, takže 5x2 dokopy 10 elektrónov. Samozrejme, väčšie atómy majú týchto vrstiev viac ako 3, ale pre nás budú 3 zatiaľ stačiť. V praxi to však takto nekreslíme a nerozpisujeme, keďže by to zaberalo príliš veľa času. Robíme to zjednodušeným spôsobom, ktorý sa volá elektrónová konfigurácia, čo je vlastne rozmiestnenie elektrónov v orbitáloch v atomovom obale. Elektrónová konfigurácia teda bude mať poradie vrstiev a podvrstiev rovnaké, aké bolo v atóme, ktorý sme si pred chvíľkou nakreslili. Takže 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10. Alebo? Áno, ale pozor, je tu jedna zmena. V skutočnosti elektrónová konfigurácia vyzerá takto. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 a tak ďalej a tak ďalej. Ale prečo? Prečo ide 4s2, teda podvrstva S na 4. vrstve, skôr ako 3d10, teda podvrstva D na 3. vrstve? Je to preto, že elektróny D orbitálov nikdy nie sú v poslednej vrstve, idú viac dovnútra atómu. No a prečo sa to takto deje, to je už pokročilá chémia, do ktorej teraz zachádzať nebudeme. A toto je aj dôvod, prečo sa elektrónová konfigurácia zapisuje diagonálnymi šípkami. Ide o všetkým nám dobre známy diagram. Každopádne, elektrónová konfigurácia po podvrstvu 3D nás už tak či tak dostane v periodickej tabuľke prvkov poriadne ďaleko. Takto totižto vieme vyplniť prvky v tabuľke až po zinok, ktorý má dokopy 30 elektrónov. Avšak v cvičeniach zvyčajne nepôjdeme ďalej ako po vápnik s 20 elektrónmi. Zoberme si teda ako príklad síru, ktorá má 16 elektrónov.
Začíname prvou vrstvou 1s, ktorá bude plná. Použijeme na ňu 2 elektróny. Označujeme 2 nad s, čiže 1s2. Druhá vrstva 2s2p s dvoma podvrstvami bude tiež plná, keďže má 8 elektrónov a dokopy s prvou vrstvou sme ešte len na 10 elektrónov zo 16. 2 elektróny sa uložia do 2s a 6 elektrónov pôjde do 2p. Označujeme to ako 2s2, 2p6. Chýba nám ešte 6 elektrónov, ktoré nájdeme práve v tretej vrstve. Najskôr zaplníme prvú podvrstvu 3s s 2 elektrónmi, takže nám už zostanú iba 4 elektróny. No a tieto zostávajúce elektróny umiestnime do podvrstvy 3p. Počkať, veď to nevychádza, tu by bolo dokopy až 18 elektrónov. Žiadny strach, táto posledná podvrstva totiž nebude zaplnená celá. Bude mať iba 4 elektróny, takže to zapíšeme ako 3p4 a nie ako 3p6. Finálny zápis teda bude 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Vieme to zapísať aj graficky, a to tak, že každý orbitál znázorníme jedným štvorčekom, do ktorého vieme zapísať 2 elektróny, keďže v každom orbitále sú 2 elektróny. Elektróny zakreslíme ako 2 šípky. Štvorčeky, teda naše orbitály rovnakej podvrstvy, sú nakreslené spolu. Naopak, štvorčeky rôznych podvrstiev sú oddelené medzerou. Nakreslíme si teda naše štvorčeky pre konfiguráciu síry. 1s, 1 štvorček, 2s, 1 štvorček, 2p s 3 štvorčekmi, keďže 2p podvrstva má 3 orbitály, 3s, 1 štvorček a 3p s 3 štvorčekmi, aj keď vieme, že nebudú všetky plné. Každý orbitál, teda štvorček, bude mať 2 šípky, ktoré predstavujú 2 elektróny. Prvá šípka bude vždy smerovať hore, druhá šípka zase dole. Keď vyplňujeme štvorčeky podvrstvy P, najskôr pridáme 1 elektrón smerujúci hore do každého štvorčeka orbitálu. A až potom pridáme druhú šípku smerujúcu dole do každého štvorčeka. A opäť začíname od začiatku. Vráťme sa teda k našej síre. Prvý orbitál S vyplníme 2 šípkami, hore a dole. Rovnako vyplníme aj druhú podvrstvu 2S, 2 šípky, hore a dole. Podvrstvu P v druhej vrstve začneme vyplňať najskôr šípkami smerom hore do každého štvorčeka, potom šípkami dole, opäť do každého štvorčeka. Je veľmi dôležité vždy začať od začiatku. Ďalej máme 3S, takže šípka hore a dole a nakoniec 3P. 3P však nie je plný, má iba 4 elektróny namiesto 6. Takže začneme najskôr 3 šípkami hore a teraz nám chýba už iba 1 elektrón, ktorý doplníme do prvého štvorčeka ako šípku dole. OK, nakoniec to nie je až také strašné, ako sa zdalo. Skúsme si to na následovných príkladoch. Príklad číslo 1. Napíš elektrónovú konfiguráciu átomu sodíka s 11 elektrónmi. Dobre, opäť začneme s prvou vrstvou 1s s 2 elektrónmi. Pokračujeme na druhú vrstvu, ktorú tiež zaplníme doplna s 8 elektrónmi. Dokopy máme zatiaľ 10 elektrónov, 2 plus 8. A na dokončenie konfigurácie sodíka nám chýba už iba 1 elektrón, ktorý pôjde do prvej podvrstvy a prvého orbitálu 3s. Výsledná konfigurácia teda bude 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Príklad číslo 2. Napíš elektrónovú konfiguráciu átomu vápnika s 20 elektrónmi. OK, prvá vrstva 2 elektróny, druhá vrstva 8 elektrónov, tretia vrstva. Prvá S podvrstva bude plná, 2 elektróny. Druhá P podvrstva bude tiež plná, 6 elektrónov. Dokopy teda máme 18 elektrónov a potrebujeme 20. Začneme teda aj štvrtú vrstvu s prvou podvrstvou, S podvrstvou s 2 elektrónmi. Výsledná konfigurácia teda bude 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Už sme skoro v cieli. Už si potrebujeme vysvetliť len 2 posledné pojmy, a tým je valenčná vrstva a valenčné elektróny.
Pre chemikov je toto veľmi dôležité, napríklad na tvorení zlúčenín. Čo sú to tie valenčné elektróny? Valenčné elektróny sú tie, ktoré sa nachádzajú na poslednej obsadenej vrstve. Sú to teda elektróny najďalej od jadra, ktoré sú jadrom priťahované najmenej a preto najviac interagujú s inými atómami a molekulami. Nie sú totižto tak pevne držané jadrom, lebo na ne dočiahne najmenej, sú od neho najďalej. Vrstva, na ktorej sa tieto elektróny nachádzajú, sa nazýva valenčná vrstva. Cool, ale ako takéto elektróny nájdem? Viete čo? Poďme sa pozrieť na elektrónové konfigurácie, ktoré sme si už dnes urobili a určiť, ktoré z toho sú valenčné elektróny. Tak napríklad síra s konfiguráciou 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Vidíme, že posledná obsadená vrstva je tretia vrstva. Valenčná vrstva síry je teda vrstva 3, ktorá má 6 elektrónov, 2 v podvrstve S a 4 v podvrstve P. Síra má teda 6 valenčných elektrónov. Keď sa pozrieme na sodík s konfiguráciou 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, vidíme, že jeho valenčná vrstva je tretia vrstva s jedným valenčným elektrónom. Vápnik s konfiguráciou 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 má valenčnú vrstvu 4 s dvoma valenčnými elektrónmi. Keby sme si zobrali napríklad elektrónovú konfiguráciu atómu uhlíka, ktorá je 1s2, 2s2, 2p2, ako poslednú máme obsadenú druhú vrstvu so 4 valenčnými elektrónmi. Valenčné elektróny sú super dôležité a určite sa k nim v ďalších videách vrátime. Orbitály sú oblasti v atóme, kde je najväčšia pravdepodobnosť nájdenia elektrónov. Poznáme 4 typy orbitálov S, P, D a F, ktoré sa líšia tvarom, energiou a počtom, v akom sa nachádzajú v prísluchajúcich podvrstvách. Vrstvy, podvrstvy, orbitály a elektróny vieme všetky napchať do jedného zápisu elektrónovej konfigurácie. Vieme ju zapísať i graficky pomocou štvorčekov a šípiek. Netreba zabudnúť na pravidlá, ktoré je potrebné dodržať pri grafickom zápise. A na záver, valenčná vrstva je posledná obsadená vrstva v atóme a obsahuje valenčné elektróny, ktoré rozhodujú o chemických vlastnostiach prvkov.